Dobrý deň, tentokrát nepoviem slovo príjemný. Nie je možné, aby Slovenská republika dávala svoj záväzok na požičiavanie si na pôžičku napríklad Grécku. Priatelia, potrebné sú reformy a nie ďalšie dlžoby. Dovolte mi ešte povedať k tomu nášmu postoju k problému, o ktorom diskutujeme, vrátane toho najnovšieho stabilizačného balíka. Považujeme to za zlé riešenie od začiatku. Za zlé riešenie, za riešenie postavené na hlavu, keď chudobní majú platiť bohatým a zodpovední majú platiť nezodpovedným. Obávame sa, že práve takýto prístup môže viesť ku koncu eurozóny a eura. Viete prečo? Lebo aj preto, lebo ma moja práca veľmi baví. A rád by som nepokračoval. Lebo val musí prejsť. Lebo je to moje hlboké presvedčenie. Lebo je to hlboké presvedčenie troch zo štyroch koaličných partnerov. Tak val musí prejsť. Lebo inak sa nedá, pán poslanec.